Hey, I fuck you. Come on. Hey, I fuck you. Come on. Suka! Hey, suka, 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 my dick, my dick. My dick, so, I mean, my pussy, so what? Yes, yes. My dick is so big. Your pussy is came, baby. Okay, I fuck you. Hey, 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 hey! Hey! Yeah, are you a nigger next time? Are you a nigger? Are you a nigger? Ma gente, sei cigana? Sei cigana, Zabora? Sigo! Acuboe! Transpício! Bastard, dico que eu tô rejo, tu! Oh, yeah! Fuck your sister! Guys, guys, guys. Everybody! Fuck your sister! I'll rape your fucking dad, I'm from Alabama, I don't give a shit! 3, 2, 1, go! Oh. No tak keď si prvý vyštar... Ty uhni, ty srač! Mám zrovo do chvíľu matky? Do matematiky. Máte ísť ten tragický. Dole, čo môžeš? To držíš len tak, tak, ty srač! Ja sa držím len tak, tak! Hej, nazdar! Nazdar! Čo pôjde sa? Aspoň jedného zomrie za sebou. Ale už ma to nebaví, že vy zomeriete, potom budete na mňa. Idem to inštalovať po tejto, fakt. A tak poď s nami, sa môžem popadnúť. Nebaví ma to, ale počúvaj. Vy sa chcete zabiť, vy mi reálne stavíte zabiť, ale sa nechcem naučiť. To len tak hrať proste. Ak nabúraš, tak hit, ne? Dobre. Aj! To sa nepočíta. Ďaleko odo mňa. Tam ho zobral. Dobre. Dobre. Čo robíte? Rozbíjači. Vidí mi zadu. Chod tam, mama kačko. Dojde! Vystupuj, vystupuj! Ešte tu, kto to je vôbec? Tak už je dobré. Počúvaj. Oh, helmu som dostal. Machit. Dole. Nice. Nice. Ešte. Auto. Dostávam hity. Počúvaj. To vás tam. 160 ping. 160 ping má typek, vieš? Ja som na teba namieril. No. Kebyže nechceš to vyluješ. Na tebou, Filip. Aj na pravo bol ešte. Toto ma zabil. To vidíš, Filip. Hej. Filip, ako ty že vidíš? Ja nevidím nič ani... Uff. Filip zomre skôr než ty. Pici! Čo je, Filip si zabil Connyho, akože si zabil Connyho? My sa s ním asi fightili, ja neviem. Posledný, to bol proste posledný strom na celý. A tak by si zomreli. Tap. Ja som niekoho zabil. Connyho si zabil? Kde bude plipiť? Aha, Pranska! Čuješ, jedna pejs, tak ťa zabijem! Aj Pranska! What the fucking pussy, man? Who's on the hago? What the fuck up, dude? What are you doing? Yeah. Nie, nie. A tu? Rogo, pozdrav, pozdrav, to chcú v černom. Čo tu je? Čo tu je? Jak bezdomen vypadáš, GTR.
Však ja si vždycky pohnem tie najhoršie skiny. Ja som tu kurvu.